Dobre, usmev. Dobre, ešte jednu ti spravím. Myslíš, že si mňa odfoť tak nejak, jak pozerám na ten... Dobrý, Anouk. Ideš. 1, 2, 3, welcome to Tsunami Desert. Konečne sme sa vytrepali na prvú metu a myslím, že stačí. A pred sebou máme to krásne jazero. Dead Flay. A ktoré za chvíľu navštívime, lebo sa pustíme strmhlav dole. A už budeme len na rovine a okolo nás. Dobre, no ideš strmhlav dole. Zdravíme do Bratislavy na Slovensku. Jasné, všetkých. Ideš dole. Strmhlav. Ale kotrmelce to nebudú. Ne. Jaj. No ale tak strmhlav, hej. No však strmhlav je takto po mojom. No. Ponážsky. Chcem sa ešte dožiť toho safari, áno, vieš? Áno. Tak áno. Dobre, ja mám všetko zatvorené. Idem. Idem aj ja. Ahoj, Zuzka. Bye. Pa. Ah. Je to dobré, čo? Nejebnúť, už mám plné boty. Je to normálne človek, aké by plával. Hej, hej. No? Tak sa to borí po tebou. A studené to je. Hej, ale už mám plné boty. Rovnováhu udržu. Zle vstáva zo všetkých. Zle, no. Už mám ťažké topánky. Vyšlo to krásne sa, jak keby si plávala v piesku. Skús to. Krásne sa vezieš. Hej, on ide k nám, pozri. Hej, ide pozri. Ho. Jej, on ide rovno na teba, pozri. Čuť, no deťa tam zo spánku vyrušili teraz. Ježiš, aký... Ale na mňa nechoď, môj zlatý. Ne? Dobre, Jožko. Už je preč. Není preč, tu naj pod mojou gaťou. On sa už ide zahrabať zase. Čo? Že či má tu Jožko telefón? Ale nech sa nenasypiem do tej druhej knižky. No, a teraz ste. No, ukáž. No. Sip sa. Piesoček, sip sa, nekonečný. Prúd piesku. No a toto som mala takúto záťaž. No, a čo to bolo? Máš dobrú stabilitu, konečný. No. Pozri sa, že stále stade ide. Nekonečný prúd. Namibského piesku, Dunového. Áno. Tak. No. Sosulejského. Dobre. Tak. A je to. Zvládli sme to. Som nás hrdý. Húra. Ste nadšení? Sme nadšení. Ale Big Daddy ostal nepokorený. Big Daddy. Ale čiastočne. Sme ochutnali. Mount Everest. O čo to ide? Dobre. O čo tam ide vlastne? Náš tatino ide si vysypať. Piesok z tenisiek, ale pomaličky ho síp. Ja sa s tým nekašlem, Anúlko. Nech to video aj troška teda je také dlhšie, nech má aj príbeh.
Hej, tak aj, ešte ponožka. Ponožka, ktorý ti... Dobre. Dobre, jedna. No a ešte ďalšia. Ešte druhá. A pomaly, pomalým prúdom. Vieš, koľko som mala piesku v teniske a... No. Tam toho bolo, no pomaly. A teraz tak. Dobre, a ešte ponožka. Bože. Toto sú moje sumatranské tenisky. Trekové, ktoré som využil až tu. Dobre. No ešte urobíme tu na záber. Tak z okolia. Dáči. Počkaj. Dobre. Aby to bolo jasné, kde to sme. Takto krásne. Je to tu na Dedvlej. Túto horu sme zdolali. Tu sme sa takto pustili dole šusom. A tu pokračujú ďalší odvážlivci na Big Daddyho, ktorého vidíte. Rovno tam, ďaleko, on vyzerá taký maličký tu na ale. Ale je to riadny stupák, že tatino potvrdí. Na to treba super dobrú kondičku. Tak nám ešte zakývaj, tatino. Obuj topánku. Hello. Zdravím z Dedvle, spod Big Daddyho. Tu chodí antilopy, tu sú aj hlodavce a šeliaké. Čo to tu naješ?